Tesera nome ma hosulu o care vor certente u Isura hoskera kozughjumi miturier tum anel ginchuni axtotetsir ser mer maku Yeraknerum atyethe mer ser nesh paghe
lines and cigarettes, politics and deficits, late bills and overages, screaming and hollering. Бар ма бір дерек, бір себеп, бір
Farba dobrá, aj dvere. Na dobre ste stisne. Hej, dobre, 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 len mi ju donesie a ukáza, či dobre, vám ukážem. Není na odum toto? Hej, ne, ne, ne. Ne, ne? Ja ukážem vám dvúku. Čo je? Má hasem, ty skinej buru. Áno, to tá? No, mohla by byť, ale... Tiež nie. Tiež nie, hej? Nie, nie, nie. No, tak ukážem tretu, hej? A to tá? No. To je naša nevesta. Nech sa páči, Braňo. Pusu jedaj. Pusu. Tak. Milí slubenci, poproste rodičov o požehnanie. Prosíme vás o požehnanie. No najprv ty vstaň, lebo ja sa nepočujem. Slubencom prajem všetko najlepšie do života. Na zdravie. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Tu hovorí sečíka. Ďakujem. Veľa šťastia. Živote. Thank you.
Ale nesprávne napísal. Mere se tem. Čo nie, to je? Nie, nie. Čo to je mere se tem? No nič, chlapi, pustie nás. Ja, sa pomáhľame do kostola. Dobre, ale prv treba zaplatiť za nevestu. Verím tomu, haleluja, že ty si... Starosta. Obce, obce. Dobre, počúvajte sa. Mám tu tri obalky. V jednej je 100, jednej 50 a jednej 20. Jakú si vyberete, toto bude cena. To nemyslíš vážne. No, vyberte si, kto chce. 50, 100 a 20. Daj, 3. Nalačiť zabalím jazdičko. Na. Ne. A. Ne. A. Dobre, ideme. Oni nechcú piť. Thank you.
Ladislav a Sabín. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán, tu pred zástupcom cirkvi a cirkevnou obcou, sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýta. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Branislav a Sabína, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Branislav, berieš si Sabín za svoju manželku? Beriem. Sľubuješ pre všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. Sabína, berieš si Branislava za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. A ja v mene Svätej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo. A požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahu potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježia Krista prísahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježia Krista prísahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Sabina, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Branislav, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Thank you.
Și mă întreabă până când. Am
vítame vás v našom dome a prajem vám veľa zdravia, veľa šťastia a veľa Božieho požehnania. Să ne întâlnim pe stradă întâmplător, necunoscuți și totuși plin de dor. Tu m-ai cuprins ca o nebună, eu te sărut și spun de-o lună. Mă-ntreabă inima de ce nu am noroc în dragoste și mă-ntreabă până când am să te aștept la mine. Aș vrea să ne întâlnim pe stradă întâmplător, necunoscuți și totuși plin de dor. Tu m-ai cuprins ca o nebună, eu te sărut și spun de-o lună. Mă-ntreabă inima de ce nu am noroc în dragoste și mă-ntreabă până când am să te aștept. Și am să mă lovesc, dar aș cădea de mii de ori doar ca să te găsesc. Mă-ntreabă inima de ce nu am noroc în dragoste și mă-ntreabă până când am să te aștept la mine în gând. Eu te aștept de parcă ai fi în noaptea mea singura zi. Mă-ntreabă inima de ce nu am noroc în dragoste. Drahí rodičia, svadobní hostia, dovolte mi, aby som vás privítala a mladom manželom popriala všetko dobré na ich spoločnom. Ja vám gratulujem. Gratulujem. Vy vás nikom a v živote vás čakajú určite aj tie ťažšie chvíle, tak prosím, ponúknite sa solo. Ale my vám prajeme iba to krásne a sladké. Moja vnúčka.
A keďže ste už určite všetci hladní a my sa na vás veľmi tešíme, tak nech sa páči, toto sú vaše črepiny šťastia. Раз, едем, раз. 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 Позвони. Позвони. Vítam vás všetkých hostí, ktorí ste prijali pozvanie na tú udalosť manželstva Braňa a Sabiny. Ja ako starosta môjmu synovcovi prajem len to najlepšie v živote. Ako je zvykom u nás pomodliť sa Otčenáš. Otčenáš. Ktorý si na nebesiach, posved sa meno Tvoje, buď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim
a neunikáte pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Aj Braňo zabíja veľa šťastia v živote, veľa úspechov a veľa lásky. Na zdravie. A príjemnú zabavu. Heart beats fast, colors.
I should have.